prvé s druhým ústom tabulky a my sme radi a po tom zápase už oslavovali titul, robili všetko preto, aby sme ho hlavne oslavili aj víťazstvom. Takže a k tomuto všetkému smeruje tá naša príprava, že chceme byť zodpovední, rešpektujeme supera, ale chceme byť seba vedomí a naozaj potvrdiť to naše postavenie dobrou hrou a určite aj výsledkom. Ružomberok je veľmi efektívny, posledné zápasy naozaj dáva z prvých druhých šancí hneď góly a potom sa mu otvárajú tie priestory, ktorých dokáže s troma, štyrmi hráčmi byť veľmi nepríjemný pre toho súpera, takže musíme si hlavne ustražiť to, aby sme na ten stred pola mali zabezpečený vzhľadom k tomu, že vieme, že veľa z tých druhých lopt dokážu prepínať do tých rýchlych protiútokov, takže toto bude asi aj v zajtrašnom zápase veľmi dôležité. Na druhej strane a tá ich finálna fáza takisto je veľmi podporovaná veľkým počtom hráčov. No a my naopak chceme sa pripraviť a to, čo v tých zápasoch s Ružomberkom platilo, hlavne tiež takisto po tom prechode zlepšiť ešte finálnu fázu a možno sa pokúsiť takisto byť viac efektívny, pretože ak si spomenieme aj ten posledný zápas domáci, ktorý sme viedli, mali sme relatívne pod kontrolou, mali sme 2-3 situácie na 2-0, sme nevyžili, Ružomberok nás potrestal v nadstavenom čase, takže tomuto by sme sa radi vyhli. Vzhľadom tomu, že chceme udržať tú koncentráciu tých hráčov čím najdlhšie, tak sme im aj povedali, že nechceme ísť do Ružomberka s tým, že nám stačí bod. V podstate od začiatku sezóny, napriek tomu, že ten program sme mali vždy náročných zápasov, sme odohrali už nespočetne veľa, tak snažili sme sa do každého zápasu ísť tým, aby sme tie zápasy vyhrávali. Čo sa nám vo väčšine darilo, tak toto je takisto cieľ. Samozrejme, už niekde my máme aj niekde v podvedomí, že o 4 dní nás čaká odveta semifinále, takže nejaký čas na prípadné nejaké oslavy, to sme povedali aj hráčom, asi zatiaľ nebude, takže z tohto pohľadu sa naozaj fokusujeme na ten náš výkon. Vieme, že máme vykartovaných hráčov, Vlado a Tigra nebudú k dispozícii, postupne sa nám Samomraz vracia po tom zranení, ktoré ho vyradilo na tie 3 týždne, takže z tohto pohľadu relatívne sme kompletní, tak očakávam, že bez teda Tigrana a Vlada budeme všetci k dispozícii.